Deti, určite ste prežili chvíle, kedy vás niekto sklamal, podviedol vás, možno vám aj ublížil a nebol pri vás nik, kto by si vás zastal. Niečo podobné, ale oveľa silnejšie prežíval Pán Ježiš na krížovej ceste. Jeho sa nezastali ani tí, ktorých učil, ozdravoval, uživoval, ba dokonca ho zradili. Tak sa poďme spoločne potom o tom porozprávať s tými, ktorí boli pred 2000 rokmi pritom. Buď pozdravený, prokurátor. Jednu vec nechápem. Vedel si, že ten, ktorého si dal popraviť, neurobil nič zlé, ba naopak. Áno, nedokázal som zachrániť toho nazareckého židovského kráľa, aj keď som si bol istý, že je nevinný. To oni, Kajfáš a Verráda, naliehali, presviečali do nekonečna, že porušoval židovské zákony. Že sa rúhal, keď povedal, že zborí chrám a za 3 dní postaví nový. Vyhrážali sa mi do nekonečna, že ma udajú cisárovi, že nezvládam svoj úrad. Tak čo som mal robiť? Prokurátor, poprvé, on nebol židovským kráľom a naviac zaslúžil si smrť, lebo sa rúhal, keď sa vyhlasoval za syna Božieho. A dokonca bláznivé davy ho oslovali ako Mesiáša. Ako sme ho mali zastaviť? Našťastie mnohí z tých, ktorí mu verili, sa nakoniec pridali na našu stranu a usvedčili ho. Čiže ho zradili. Počkaj. Ty tomu nerozumieš. Pre upokojenie situácie v provincii bol odklad Ježišovho odsúdenia nebezpečný, lebo blížiace sa protesty rozvlácali celú provinciu. A ako by som sa obhajil pred cisárom? Tak ty si radšej oslobodil toho buriča Barabáša ako Ježiša, ktorý rozdával iba pokoj, dobrotu a lásku? Áno, a ja som si to na tom Nazareckom všimol. Preto som nechcel mať s týmto prípadom nič spoločné. Ale aby som si zabezpečil kariéru, tak som sa ho radšej zbavil. Nepripomína vám to niečo? Áno, aj my často ukazujeme prstom na iných a žalujeme na nich, že to oni sú na vine. Často sa vysmievame svojim spolužiakom, vyvyšujeme sa nad nimi, hádame sa a možno aj bijeme so svojimi súrodencami. My dospelí si často ubližujeme krivými obvineniami a urážkami. Hoci nám Pán Ježiš odkázal, nesúďte a nebudete súdení, alebo milujte svojich nepriateľov, robte dobre tým, ktorí vás nenávidia. Modlite sa za tých, ktorí vás potupujú. Preto prosme Pána Ježiša o silu, aby nám dal silu vytrvať v dobrom, neubližovať iným, zastať si slabších. Určite sa nám to s Ježišom podarí, pretože láska nepozná porážky. Konečne sa ten strašný cirkus skončil. Bolo to nechutné. Ale my sme boli hlavní hrdinovia, keď sme ho potupne odvliekli od Piláta ako ovcu na zabitie. Zbičovali ho, obliekli ho do červeného plášťa, na hlavu mu dali trňovú korunu a na plecia ťažké bremeno kríža. Aby toho nebolo málo, nešetrili sme pritom fackami a posmeškami. Ako ste mu to mohli spraviť? Veď pomáha ľuďom a nič z toho, čo proti nemu hovorili, nebola pravda. My sme o ňom nič nevedeli, len sme plnili rozkazy Piláta. Sme predsa vojaci rímskej armády. Čo sme mali robiť? Keby sme to nespravili poriadne, Pilát dá zbičovať aj nás. Ale veď on sa vôbec nebránil. Tak čo? A naviac sme tú Pilátovú záležitosť museli dotiahnuť až do konca. Veru, aj my takto zlyhávame, keď sa deje nespravodlivosť. Keď niekoho potupujú, ohovárajú, alebo mu telesne ubližujú. Tvárime sa, že nič nevidíme, nepočujeme a utekáme radšej preč. Často nám chýba odvaha brániť pravdu. Ježiš trpel, iba mlčal a pokorne na seba zobral bremeno kríža. A to všetko za nás a naše hriechy. Prosme Pána Ježiša, aby nám dal silu nešomrať a neodplácať sa zlým za zlé, ani vo chvíľach, keď máme pocit, že je všetko tak nefér. A vy ste pokračovali, kričali na ňo, sácali ho.
Nečudo, že sa zapotácal a spadol. Hanobili ste toho, ktorý bol tom všetkom nevinne. On iba rozdával lásku a odpustenie. Pritom nikto z davu mu nepomohol, tak ako aj dnes. Máme spolužiakov osamotených, smutných, ktorí možno nie sú takí šikovní ako my. Preto od nich bočíme a nechce sa nám aspoň sa porozprávať, potešiť ich. A tak zobrať ich problémy, aj keď len na chvíľu, na naše plecia. Možno vďaka nášmu záujmu by sa mnohí neocitli na dne. Zároveň si všimnime aj to, že Ježiš vstal a pokračoval vo svojej strasti plnej ceste. Neustále na nás láskou myslel. Učme sa od Neho zaujímať sa o svojich blížnych doma, v škole, pri hre, aby sa necítili takí opustení. Zároveň Ježiš stojí pri nás, ide pred nami a vedie nás, posilňuje nás v každej chvíli. Pozrite, deti, Ježišova matka. Ona jediná ho nebojacne sprevádzala po celý ten čas, aj napriek zúriacim vojakom a nenávisnému davu. A nedala sa odradiť ani Veronikou, Jánom a súcitnými ženami, ktoré ju chceli ochrániť od všetkého zla okolo. My sme zvyknutí v takých situáciách radšej sa vzdialiť. Ako by som to mohla urobiť, keď som videla svojho syna, takého zúboženého, vydaného na pospas šialenému davu. Hľadala som v ňom aspoň tých, ktorých počas svojho života uzdravoval, utešoval, kriesil. Ale nikto tam nebol. Báli sa a skrýli. Tak som chcela byť so svojím synom aspoň na chvíľu ja, utešiť ho, objať. Teraz si spomínam na našich rodičov, naše mamy. Aj oni trpezlivo, obetavo a s láskou nesú všetky naše problémy, bolesti, odchody. Ako sa im my za to odvďačujeme? Nuž veru, za niektoré svoje reakcie sa teraz hanbím. Mária, ty si tak statočne znášala všetko, čo ti Simeon pri krste Ježiša v chráme predpovedal. Že meč bolesti prenikne tvoje srdce. A nebolo to prvýkrát. Áno, je to tak, hoci vtedy som na to nemyslela. Chcela som byť na chvíľu len so svojím synom a potešiť ho. Ďakujme Márii za jej statočnosť a najmä príklad obetavej lásky. Prosme, aby nám od Ježiša vyprosovala silu vytrvať v dobrom a aby sme častejšie pripomínali lásku a vďaku našim mamám a otcom. Ľudia v dave videli, že Ježiš nevládze, že z posledných síl nesie ťažké bremeno, že je ako uštvaná zver, len sa tak zvedavo prizerali. Videli to aj vojaci. A keďže chceli, aby Ježiš vydržal až na Golgotu, oslovili jedného človeka. Mne Šimonovi prikázali, aby som mu pomohol. Ale ty si veľmi nadšený nebol. Áno, nebol. No a čo? Celý deň som horúčave pracoval na poli a bol som riadne unavený. A naviac, nepoznal som ho, veď mal hádam nejakých kamarátov, ktorí mu mohli pomôcť. Máš pravdu. Veľa bolo tých, ktorým uzdravoval telo i dušu, ale aj tak nič nespravili. Báli sa davu, vojakov, báli sa o svoj život. Žiaľ, aj teraz to častokrát vidíme, že s obavou, opatrnosťou, často aj nechuťou robíme aj keď len drobné skutky lásky. Či už niekomu pomôcť s úlohami, nakúpiť chorej susedke. Pán Ježiš potreboval Šimona a pre Šimona, aby mu pomohol odniesť kríž na Golgotu. A dnes potrebuje aj nás, aby sa jeho láska šírila medzi ľuďmi. A zapamätajte si, že človek je skutočne človekom, keď pomáha najmä tým, ktorí už nevládzu. Veronika, ty si bola tiež hrdinka, keď si s odvahou oslovila Ježiša. S točúcim srdcom plným strachu som sa predierala nenávisným davom a vojakmi, aby som Ježišovi aspoň nejako pomohla.
aj keď len utrieť od potu, krvi a špiny jeho ubolenú tvár. Bol to hrozný pohľad. Pritom si riskovala, že ťa vojaci i dav odsotia, ublížia ti. V tej chvíli mi to bolo jedno. Išla som za Ježišom, lebo ma priťahoval svojou dobrotou a pokorou. A pozrite, týmto sa mi odvďačil. Takto si sa priznala, že patríš k Ježišovi, k jeho nasledovníkom. To bolo v tom čase veľmi nebezpečné. A my dnes, hoci nám nič nehrozí, často sa hanbíme v spoločnosti prejaviť, že sme kresťania, dať najavo, že sme uverili Ježišovi a chceme podľa toho aj žiť. Dala si nám úžasný príklad. Ďakujeme. Mojím životným majakom bol Ježiš, kiež by ste aj vy v ňom našli každodenného sprievodcu. Vzácna žena. Deti, všimnime si, že Ježiš sa Veronike za jej lásku odvďačil otlačkom tváre na šatke. Prosme ho, aby sme si uvedomovali jeho trvalý obraz v našich srdciach, ktorý sme dostali pri krste. Ježiš znovu pod ťažkým bremenom kríža padá. Vojaci vrieskajú, že svoj kríž musí vyniesť až na Golgotu. Ľudia v dáve šalejú. Šimon vidí, čo musí ten odsúdený znášať. Tak sa mu usiluje zo všetkých síl pomáhať. Ježiš ťažko a boľavo vstáva a ide ďalej, aby svoje dielo lásky a obety pre nás dokončil. A to je jeho ďalšia výzva, aby sme sa znovu ospravedlnili, keď sme znovu ublížili, znova sa pustili do učenia, znovu pomohli rodičom, kamarátom, znovu odpustili. Deti, veľmi sa teším, že takto chápete význam Ježišovej obety, že nachádzate jej pravý zmysel, že chápete, že všetko sa dá, aj keď telo už častokrát nevládze, že sa nemáme vzdávať podľa Ježišovho príkladu. Ukázal nám, že náš život je neustále nové vstávanie a nový začiatok. Z davu bolo počuť náreky, ľutovanie a bedákanie nad tým, ako Ježiš dopadol. Pripadala mi to skôr ako výčitka. Bol to strašný pohľad, ako sa trápi s ťažkým bremenom. Bolo nám ho veľmi ľúto, ako ho zohavili, ako s ním jednali. Ale zároveň sme si uvedomovali, že keby nevzdoroval Pilátovi a hlavne tak otvorene nekritizoval veľradu, nemusel takto dopadnúť. A to už ako? Aj ste ho ľutovali, aj mu niečo vyčítali? Priznám sa, veľmi sme to nechápali. Hlavne sme sa báli aj o neho. Život iba hovoril aj o Pilátovi, veľrade, ľuďom, čo ho nasledovali. Aj keď sa to nie vždy dobre počúvalo. A robí to svojím slovom aj dnes. Len my mu nie vždy chceme rozumieť. Pilát asi veľmi nevedel, o akej pravde Ježiš hovorí, keď sa ho spýtal. A čo je pravda? Pilát jednoducho nechápal, prečo a pre koho sa Ježiš takto obetuje. Prečo neustále myslí na druhých. Bol to strašný. A v tomto sa trochu podobáte na nás, jeruzalemské ženy. Myslíte si, že s obetou to netreba preháňať, aby ste sa nedostali do problémov. Aha, už to asi chápem. Preto Ježiš aj v posledných chvíľach svojho života aj nás všetkých napomína, aby sme neplakali nad ním, ale nad sebou a svojimi hriechmi. Veru, pri pohľade na umúčeného Ježiša nám častokrát tečú slzy, ale voči našim hriechom sme chladní a ľahostajní. Ježiš nám dnes dáva silu a múdrosť počúvať napomenutia našich rodičov, učiteľov a kňazov. Počúvajme túto jeho výzvu k pravej ľútosti nad našimi hriechmi. Posledné metre pred vrcholom hory je Ježiš na konci svojich síl. Áno, už vyzeral ako mŕtvy, ale to sme nemohli dopustiť, lebo rozkazy Piláta zneli jasne. Viem,
že musí zomrieť na kríži ako zločinec, ako mučeník. Preto sme ho dovliekli aj s krížom hore, aby to mal on i my čím skôr za sebou. Ježiš ešte aj teraz ukazuje, že všetko dobré treba za každú cenu dokončiť, aj za cenu života. Pripomína mi to jednu našu susedku, veľmi dobrú ženu. Zomrela jej dospelá dcéra a ona to tak statočne a spokojom znášala. Svoj smútok prechovávala vo svojom srdci, ale naďalej sa usmievala na ľudí okolo seba. Pomáhala im. Nechápala som. Deti, aj dnes často stretávame ľudí, ktorí statočne nesú svoj životný kríž chudoby, choroby, inej farby pleti. Modlíme sa za tých, ktorí majú okno svojho srdca zatvorené, aby lúč Božej lásky prenikol aj k ním. A aj nám nech dá Pán Ježiš silu, aby sme im pomáhali aspoň milým slovom a modlitbou. Dielo telesnej skazy sa dokonáva. Ježiš len mlčí a trpí, lebo šaty, ktoré mu strhli, boli prischnuté na ranách jeho zbičovaného tela. Ježišovi zobrali všetko. Slobodu, priateľov, právo na obhajobu. Teraz mu berú aj dôstojnosť jeho tela. Neostalo mu vôbec nič. S výsmechom ešte vojaci losujú o jeho vcelku, utkaný vrchný odev, ktorý mu darovala jeho matka. Áno, bolo to hrozné. Pán Ježiš prišiel na svet chudobný a nepoznaný. Potúpený a bez všetkého z neho odchádza. Svojím životom a ponížením nám ukázal, ako málo dôležitý je náš zovňajšok a naše postavenie. Najcennejšie na človeku je to, čo je v ňom. Jeho šlachetnosť, láskavosť, duševná sila. Aj my môžeme svojich blížnych, svojich spolužiakov takto potopiť. Keď sa im budeme vysmievať, ohovárať, hádať sa s nimi, nenávidieť ich. Áno, veľmi tým ráňame ich srdce. Ubližujeme im. Nech nám dá Pán Ježiš silu pochopiť, ako veľmi ich to bolí. Veď aký rozdiel je stretnúť človeka, ktorý potešuje, pomáha, miluje a toho, ktorý znechucuje, nenávidí. Máme možnosť si vybrať. Tupé údery kladiva, bolestné vzdychy Ježiša, tichý nárek jeho matky a Jána. Oni jediní kráčali s Ježišom až hore. Stáli pod krížom, keď vojaci vstýčili zohavené Ježišovo telo. Ani si to nechcem predstaviť, veď sa už ani nepodobal na človeka. Tak sme čítali v Biblii. Sami vieme, keď sa porežeme, pichneme do prsta, či nebodaj si niečo zlomíme, ako plačeme od bolesti. Bolesti a utrpenia sa prirodzene všetci bojíme. Tak ich aspoň svojimi zlými slovami a skutkami nespôsobujme ostatným. Ježiš nám to svojim krížom a životom ukázal. Konečne to máme my i on za sebou. Keď sme do toho išli, nevedeli sme, že ho vlastne ukrižovala obrovská nenávisť. Keď som mu podľa rozkazu Piláta vešal na kríž tabulu Ježiš Nazarecký, král židovský, veľrada kričala: Dajte to preč, on nie je náš král! Dokonca ako súpy krúžili okolo neho a posmievali sa mu, aby sa zachránil. A neveril som vlastným ušiam, keď z posledných síl odpustil svojim vrahom. Vtedy som pochopil, že to obyčajný človek nedokáže. Že ten na kríži bol naozaj Boží syn. A počuli ste aj to, ako Ježiš ľutujúcemu Lotrovi, čo bol s ním ukrižovaný, prislúbil nebo? Pravdaže, a nechápali sme. A keď zvolal: Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha, dokonané je, naklonil hlavu a zomrel. Nastala všade tma a zemetrasenie. Vtedy sme aj my dostali strach. Ale už nechcem na to myslieť. Konečne sa to všetko skončilo a v krajine nás zavládol aký taký pokoj. Deti, Ježiš nám ešte aj v posledných chvíľach svojho života dáva úžasný príklad, ako zvládať zlobu okolo nás. A to ako? Porážať ju láskou.
Neodplácať sa zlým za zlé, ale odpúšťať a mať rad aj tých, ktorí nám ubližujú. No neviem, či to dám. Veď to sa ani nedá. Aspoň sa o to musíme stále pokúšať. Ježiš je pri nás a pomáha nám. Dôverujme mu. A ešte jedno si uvedomme pri tomto zastavení. Ježiš nás ešte pred smrťou zveril do opatery svojej matky, ktorá stála s Jánom pod krížom. Takže máme veľkú pomocníčku na ceste do neba, Máriu. Keď vojaci prikázali zložiť Ježišovo telo z kríža, vzala som si ho aspoň na chvíľu do náručia. Aj keď jeho telo bolo už bezvládne a netrpelo, cítila som krutú bolesť. Moje srdce krvácalo. Ťažko to opísať, čo takéto chvíle pre matku znamenajú. Aj tak som verila, že toto nemôže byť Ježišov koniec. Uverila som Bohu a jeho slovu o nepominuteľnosti jeho vlády. Teraz mi prišla na jedna myšlienka. Svetlo Ježišovho života svieti ako svieca položená do okna a ukazuje nám cestu. A volá nás, aby sme sa nebáli, keď nás niečo trápi, keď máme pred sebou nejakú skúšku. Težme sa a ďakujme, že Ježiš je stále s nami. Áno, a bude tu s nami až do skončenia sveta. Verte mu. Keď Ježiš zomrel, prišiel ku mne Jozef z Arimatei, že Pilát povolil pochovať Ježiša v záhrade nedaleko Golgoty, dôstojné miesto na odpočinok. Ženy ho zabalili do plachiet a odniesli sme ho do nedalekej hrobky. Bolo nás len málo, čo sme Ježiša odprevádzali. Jedna z najťažších ciest smrti sa skončila. Kamenný hrob, do ktorého Ježiša položili, zavalili ťažkým kameňom. Bol to koniec? Nie. Ježiš zomrel, aby na tretí deň vstal z mŕtvych a vládol v ľudských srdciach tou najmocnejšou zbraňou, láskou. Ježiš nám otvára svoje srdce, odpúšťa nám a je neustále pri nás. Čaká nás. Ďakujem ti, Pane Ježišu, za všetko, čo si pre nás urobil. Daj nám silu odvďačiť sa ti našim životom. Chceme robiť radosť svojim rodičom, slúžiť blížnym, žiť podľa tvojho príkazu lásky tak, aby sme sa raz dostali k tebe do neba.